Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Brány budovy Národnej rady NR Slovenskej republiky sa aj v tomto roku otvoria širokej verejnosti počas Dňa otvorených dverí DOD. Naplánovaný je tradične na 1. septembra, v deň výročia prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Návštevníci si budú môcť v priestoroch budovy parlamentu a Bratislavského hradu pozrieť bežne neprístupné priestory. Uviedli to z odboru komunikácie s médiami a verejnosťou Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Okrem prehliadky parlamentu čaká na návštevníkov sprievodný program v areáli Bratislavského hradu, ktorý Kancelária Národnej rady Slovenskej republiky pripravila v spolupráci s viacerými rezortmi. Priestory západnej terasy Bratislavského hradu budú aj tento rok venované prezentácii poslaneckých klubov, kde sa návštevníci budú môcť stretnúť s poslancami Národnej rady Slovenskej republiky. Pri príležitosti 30. výročia uvedenia hlavnej budovy Národnej rady Slovenskej republiky na Hradnom vrchu do prevádzky pripravuje taktiež Parlamentný inštitút Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky výstavu o sídle zákonodarného orgánu, priblížil odbor komunikácie. Na Bratislavskom hrade si verejnosť bude môcť taktiež bezplatne pozrieť expozície Slovenského národného múzea a za bežných okolností nesprístupnené reprezentačné priestory Bratislavského hradu.